naši mladí priatelia skauti, ktorí nám prinášajú betlehemské svetlo. Milí bratia a sestry, prinášame vám svetlo z Betlehema, zápalné baziliky narodenia Pána, ako symbol pravého svetla Ježiša Krista, ktorého v týchto dňoch zostupuje na zem, aby zahnalo temnoty zla, utrpenia a hriechu a prinieslo všetkých, ktorí ho milujú, svetlo nového života. Príjmite ho, prosím, ako znak viery a radosti. Ďakujeme pekne. Bratia a sestry, modlíme sa k trojedinému Bohu aj o jeho požehnanie, chválme ho a oslavujme ho za jeho dary a volajme spoločne: Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, Pán neba i zeme. Ty si na počiatku stvorenia oddelil svetlo od tmy a tak si naznačil, že sám si svetlo a nie v tebe nejakej tmy. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, Syn Boží Ježiš Kristus. Ty si na počiatku vykúpenia zostúpil na tento svet ako svetlo, ktoré premáha temnoty zla a hriechu a dal si nám moc stať sa synmi a dcérami Boha. Velebíme ťa, Bože.